zlatý poklad. 2012, koniec sveta. Dade Production. Je ráno. Kúknem na mobil, čo sa deje, čo sa stalo. V kešení je kávy malo, preboha do piče, čo sa stalo. Včera som si zriešil packu, dneska otvorím peňaženku, dala mi facku. Nevadí, aj tak viem, že sa večer zase zjebem. Či uskúrim, alebo ja si do palenky štúrim. Je to jedno, cíl je ten istý, zjebať sa postýkrát. Ale neberme to fakt vážne za slovo, lebo olovo budeš mať v celom tele. Zastrelím ťa a tam dole, ty pele, hej. Nemáš žiadnu šancu, ani keby máš so sebou gumenú anču. Dajaké chalečko, vyšlo by sa k tomu aj dajaké pivečko. Skočím do večierky, do baterky, nech ma žena neotravuje a nech sa radšej sama tam doma zhruba napalcuje. Mám piči, radšej si zmotám brčko, volám Lacimu, zvaného Bučko. Laci kada, tahin ešte hen hľada. Tak sme sa zišli o prešák, zmotali sme ďalší skank, ďalej smer kameňak. Vybijeme palety a kupujeme drak, po našom drakos, ak by si nevedel ty chrapoš, hej. Zakričím bangy, prifrčí na bicykli, za ním dojdu fízli. Roman, čože, my nič nemáme, my tu len tak stojíme, nič nerobíme, sú preč. A nás čaká zase ťažký smeč, jo, ťažký smeč, jo. Vypiho Production, Dade za bicimi, 2012.